Ideme si ukázať, ako sa bezpečne obliecť do osobných ochranných prostriedkov pre infekciu COVID-19. Najskôr si ukážeme vybavenie, ktoré k tomu budeme potrebovať v podmienkach anesteziológie a intenzívnej medicíny. Vstupujeme na operačnú sálu alebo do infekčného boxu väčšinou po dvojici lekár a sestra, takže potrebujeme k tomu nejakého partnera, ktorým sa obliekame spolu, ktorý nám pomáha, prípadne nás kontroluje. Na tento účel máme aj kontrolný list, checklist, aby sme na nič nezabudli, ktorý si čítame a postupujeme presne krok za krokom s partnerom podľa tohoto checklistu. Potrebujeme respirátory, ktoré do našich podmienok majú byť triedy FFP3. Potrebujeme jednorazové rukavice s predĺženou manžetou, prípadne sa dajú nahradiť sterilnými rukavicami, ktoré majú dlhú manžetu, alkoholový dezinfekčný roztok. Potrebujeme okuliare, ktoré majú takúto tesniacu manžetu priliehajúcu na tvár, buď tzv. Potapačské alebo zváračské, ochranný štít na tvár, tajvekové overaly, návleky na nohy. V prípade, že by sme ich nemali, tak sa dajú zaimprovizovať igelitovým sáčkom, ktorý sa utesní na predkolení leukoplastom, pár nesterilných rukavíc. A keď sa oblečieme, tak vstúpime do miestnosti, z ktorej budeme potrebovať aj bezpečne výjsť. Takže si potrebujeme so sebou zobrať veci, aby sme to prostredie boli schopní bezpečne opustiť. Na to, aby sme si nič nezabudli zobrať, nám slúži kontrola vybavenia miestnosti. Poďme si ukázať, čo budeme potrebovať. Jakub, ja ťa poprosím, podrž nám to. Tu máme vybavenie, ktoré si musíme vziať so sebou do tzv. Špinavej zóny. Každý z nás potrebuje pár čistých topánok. Potrebujeme nádobu s rozprašovačom na roztok na dekontamináciu. A dva koše, tento väčší koš zostáva v špinavej zóne, obsahuje checklist na bezpečné vyzliekanie, alkoholový dezinfekčný roztok, dezinfekčné utierky a podložku. Tento menší koš zostáva v čistej zóne, tej špinavej časti, má taktiež checklist. Tieto obidva checklisty sú jednorazové, po použití sa vyhadzujú. Alkoholový dezinfekčný roztok a vrece na opakovane používané pomôcky. Keď sa obidvaja oblečieme, tak toto vybavenie si berieme a sme pripravení odísť do špinovej zóny.